Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahráme túto hru. Volá sa Horse Ringen Talents. Takže si ideme hrať koníky. Je tam iba jeden človek, hrám iba za jedného človeka. No, takto. A tak teraz ideme hrať tieto koníky. Celou tú miestnosť zazral. No ale musíme počkať chvíľku, kým sa mi to naresetuje. A kým sa mi to naresetuje, tak si chvíľku počkáte. Ja aj tak nič. Uhlie. Oh, please wait. Som tu tak. Toto musím pozavierať na tichší hlas. Tak a teraz chodíme a ideme po môjho koníka si idem. No, mám iba 3 koníkov, lebo moc túto hru nehrám. Lebo chodím do školy. A tak, tieto sú moje. Ale asi, no my si nemôžem zabrať, však nie. O nie, tak nič, no. Emily si môžem nahrať. Ne, tak Zuzku si zoberem. Super. Musíme ísť vykúpať drevo. Ako kopeme, tak dostávame drevo a to drevo budeme používať. Neviem na čo. A ako robím toto drevo? Tak chcela by som vám povedať, že môžete nám prosím, dávajte mi prosím, ak budete chcieť, no tak prosím, dávajte mi prosím. Nemusíte, ak nechcete, lajky a nech dotiahneme 100 000, aspoň 100 odoberateľov. Prosím. Je posledné a potom ideme zasa hľadať. Sedím si na ňo. Má sestra je toto Legend Birds. Ideme, poď. Super. No, super. Stoj. Zase kopeme. Mne už prestáva to kopenie baviť. Ach jaj. Chcem unavená, no je večer práve, že, ale čo sa dá robiť? Kopeme kopánsky. Čo? Počkaj, idem sa ešte do knihy musím kúknúť. Počkajte, niekto toto vykopem a idem sa kúknúť do knihy. Jednej. Ja tak na 2. Černoté. Yes, idem na závody. Sa idem dočkať. Hop. Potrebujem jablka, ale mám ich 0. Mám 0 diamantov, ja ich potrebujem, diamanty. Budem si musieť vyčkať reklamu. Ale
Ale môj meč je v pohode, ja neviem, ak si tebe mohol byť. Ja tu prežíram s kamarátkou, ale ona tu není, ona je už v Bratislave. A ako to hrám, lebo ja mám kamarátku z Bratislavy, volá sa Mia. Ona sa tam proste presťahovala, není to klamstvo, nebojte sa. Ona sa tam proste presťahovala, lebo jej rodičia vraveli, že poď do Bratislavy, budeme bývať, je tam to super. A ona nechcela. A ako nechcela, tak moc šťastná nebola. Okay. Ja začal. OK, škoda, že nemôžeme ísť na závod. Tak rada by som šla na tie závody. Škoda. A prejdeme cez vodu. Ideme si to tu pretrénovať. A nenabúraj vlastne. Poď. Tam. Som koga. No tak tu sme mali mať tie závody. Ja tu mám kamošku. Jej, to je ona. Ja viem, aha, tak nič. Myslela úplne ináč. Bacha. To je super. Ja tak nič. Ale je to hrozné. Takto. Čo robíš, vole? Juani, robíš šibnuté veci. Zostaň tu pekne. Kúkať. Počkaj, musím sa kúknúť. Nevadí, tak už upiekam ďalšie. Počkaj, čo? Wow! Perfect! Mám teliach, mám chlopy. No. Nef. Ja to som povedal. Ja sa skúsim. Počkaj, čo? Čo? Idem sa. Je na ten roštek. Roštek. Padla som do vody, do kýbla. A do kýbla. A teraz ako vyjdem? Do kýbla. Tak. A zavolám si konia. Máme ale málo mesa, chalani. No poď. Bude to malo byť nejaké. Ale ja ťa chcem chytiť, vieš ako. Ja nie tak. Tak, a poď. Stanem. Počkajte chvíľku. To počujem, bere. Čujem. Je to, keď podržíš. Meso máme hneď s ňou.
Akože riadne, no. Chalanisko. Maxo! Maxi! Čo tam robí? On drhá? Dobre, lidičkovia, už sem tady, iba musím vyliesť svoju posteľ. Tady. Zoberiem si mobil do ruky, tak a idem, idem ťa zaniesť do stajne, koničku. No, poď. Počkaj, ja sa, vieš čo, poď, ideš do stajne, pekne, krásne. No, poď. Počkaj, dá sa obísť? Nedá to. Aj. Tak. Super. Škoda, nedá sa skákať. Počkaj, čo? No go. A už nič, už nechcem. Ideme sa rozlúčovať, tak tu musíme ísť na pekné miestočko. Tu je moja kamoška, ona odišla, ona ma asi nepozná. Pekné miesto, ktoré milujem. To miesto, tak. Takže, ľudia, čaute, ja vás náhodou si pozriete ďalšie videá, čo mám. Volám sa nie tam. Zuzka 1, 2, 3, Kôra. Náhodou sa vám to, názov pekný není, ale ja som ho taký chcela. Zuzka, Zuzka. Z a potom S. Z a potom S. Z a potom S. Z a potom S. Nie, Z. Ale Z, O, S, K. Mám 15 mesa pri sebe, som nejaké na uliu. Našiel som medvedie hniezdo ináč. Tak, čaute. Čo sa mi to nabehlo? Čaute. Čaute.